Majsel vie tam obnažený. Nie, ale vieš čo, on nechcel byť. Priznám sa, že on nechcel. On si chcel dať takú bundičku, takú telovú. a že Míšo, daj to dole. Ty si mala koľko rokov keď? 25. si mala prvé 25? 25. Keby som ja mal 25 a niekto by mi povedal, že som, budem otec. Tak ho vyzmeš. Naša ma roga dva mesiace už je na Instagrame, ide si ho veľmi, ale... Ja som ti skoro uverila. Ja som zažila... Časy ešte b burlivého vína, kde hrala e, Henrieta Mickavičová e, proste zlú postavu. Áno, ja som to inak aj sledoval. A jej aj. nechceli rožky predať potravin. Vážne? Mm -hmm. Čaute, práve počúvate štáciu Európa 2, Bekimovo horúce kreslo a dnes si do sadla a Nela Pucisková. Nelka, ahoj. Ahoj, ahojte všetci. Ako sa ti sedí v mojom uh, horúcom kresle? Je to veľmi štýlové. Dokonca sa mi tu pohodlne sedí, dali mi vánkušik. Mám parádne štýlové kreslo, takže som veľmi prekvapená a začínam sa potiť. Vieš čo, <laughs> ten vánku, že ten vánkuš je tam preto, lebo budeš tam sedieť minimálne 8 až 10 hodín. Okay, takže super. aby si nedostala preležaninu. <laughs> <A díky, moci, laughs> okay, okay. Máš predsudky alebo nejaké také, uh, voči takýmto veciam, že bojíš sa vyskúšať, dajme tomu, invalidný vozík, keby náhodou, alebo bojíš sa aj zobrať si len tak zo so strany barlu. Myslím si, že nie, v tomto smere nie, ja som sa veľakrát už asi aj počas nejakých takých výrob a natáčaní stretla s rôznymi situáciami, ktoré sme proste museli nejako hneď absolvovať a či to bolo, že výstup jediné, čo mám, tak to viem, že ja mám, ja mám akože strach z výšok, je, ale to nie je úplne predsudok, to je proste strach z výšok, kde proste keď ma chceli dať na nejaký vyšší vyšší stupeň, tak som proste chytila paniku, ale z takýchto vecí, že vôbec, ako absolútne, to si myslím, že to je úplne ja neviem, ja, som, ja to vnímam tak, že však to sedím jak na čomkoľvek inom, hej, čiže povedz jasné, jasné. sa, nevnímam. Ako? Ale, ale ja som sa stretol s ľuďmi, akože aj tu, Aha. v podstate, a aj pri jednom natáčaní, a nechcem menovať, že... Aha. Menuj, na ne, poď. E, napríklad Sagan si na to nesadol. Nemyslíš vážne? Hej, Peťo Sagan si na to nesadol. OK. Akože a... sa zase rešpektujem. Ja to takisto, ja, okay, vôbec, to, ja vôbec. To akože... môže byť, že proste niekto to vníma, že kokoz nesadnem si, lebo čo, keď mi to... Neviem, oni to tak povedz. Možno, on si myslel, podľa mňa, vieš, že si to keby privolal, ale okay. tým pádom moja celá rodina by boli na vozíku. <kým kým> Tam všetci <že tu> sedeli. <kým> <kým> ale zase, <kým> mama by dobre na tom vypadala. Ježiš, <kým> ja ťa milujem. Ja som sa sem tak tešila. Ja sa tu len 10 hodín smiať. To som rád. To okay, som rád. Okay. No ale hej, čiže ako rešpektujem aj toto, možno, že niekto naozaj dokonca teraz vlastne... Mám jednu skladbu novú, ktorá práve vyšla a presne sme sa o tom inak dva týždne dozadu bavili, keď sme sa bavili o klipe a tá skladba je s Myselfom. Áno, a a, mám to inak dokonca ja, aj napísané, ja, aj som to počul. Aj počulaj, som to počul, aj si veľmi zlatý, Hei. ja sa veľmi teším, ale preto ma to v súvislosti, to není, že by som to hneď chcela nejako spomínať, ale, ale nechom... napadlo ma to prosím ťa v tejto súvislosti, lebo my sme, teda chalani vymysleli nejaký akože point klipu, nejaký príbeh uh, proste o... Uh, chlapcovi, typkovi, ktorý bude mať autonehodu a, a niečo sa mu tam stane proste neviem čo, neviem čo ja na konci to celé dobre dopadne a Majslov prišiel a povedal chlapci, že nie lebo že ja to točiť nebudem, lebo že ja presne, že veľakrát som niečo urobil alebo napísal, alebo natočil a že ono sa to nakoniec stalo. Mm -hmm. Tak ja som nový, taký nový rozmer mi prišiel do života. Vlastne, že ty kokos, keby mne sa malo stať to všetko, čo som ja natočila, tak páne na neby to ani nechcem akože vidieť, jak by to dopadlo. Takže asi fakt, asi máš pravdu, že sú ľudia, ktorí s tým ako reálne že majú problém. Ale zhodou okolností myself bol, bol v mojom horúcom kresle a tuším sedel na vozíku. Fakt? Sám mi zda, že sedel. Tak vidíš, to on ne. klame. On proste on drb. Musím sedel, musím to zistiť. Musím to zistiť. <laughs> ja točne. Ale poviem tej pesničke. A ešte mi prepáč, áno. povedz, a čo si dal Saganovi? Vieš čo, on nebol tu. To Aha, bolo, ja okay. som točil jednu kampaň veľkú Aha. s ním a vlastne preberal som po ňom štafetu. Okay. A tam malo byť, že on si mal sadu na vozík, ale mal s tým nejaký problém. Ale okay, okay. Akum, že mne to nevadí, vieš, to je úplne... absolútne. A keby by došiel sem a nechce sedieť na vozíku, tak by som mu povedal, že nechcelý čas stojí a nech ma úplný hajzel. <laughs> OK, ja nie, ale ja to akože úplne rešpektujem. Samozrejme, to je každá osobná voľba ja a veď dal by si zahradnú stoličku, nech tlačili. to je v pohode. Hey, ja, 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 mňa to len zaujímalo, že vlastne, ako to nakoniec dopadlo. Hey. No, uh, tak poviem tej pesničke. Máš pomeň s myselfom novú pesničku. Prosím ťa, to tak je... si o tom povedala, tak sa Ali, to... Ale mňa, to fakt, na, fakt úplne, že mne to tam, tam proste doplo, lebo teraz presne dva týždne dozadu sme to riešili a tak nejak to sorry, no, som to premostila, ale je, nie, nie vôbec, fakt som vôbec. nechcela. Uh, sa to, že neprestanem dýchať. Áno. je tam obnažený. Nie, yeah, ale vieš čo, on nechcel byť. Priznám sa, že on nechcel. On si chcel dať takú bundičku, takú mm -hmm. telovú a hovorím, že Míšo, daj to dole. <laughs> že to zbytočne to tam ruší. Celý ten proste minimalisticky pekný, jemný, čistý point, že na čo. <laughs> tak, ale Ja si myslím, že dobré. Hey, že akože tam hey. som som akože To Ja by som dal a... za takú postavu. Ja vyzerám <laughs> jak obuvák. To je hrozné. A zase ide leto a zase nevyseká. Ale prestaň. No a, a áno, takže toto takto nejako vzniklo vlastne úplne šokujúco, asi aj pre možno nejakých poslucháčov a divákov toto spojenie. Ale ja to, ja to nejako skúsim vysvetliť. Prosím ťa, my, my vlastne sme spolupracovali s malým Maxom, my ho tak voláme malý Maxo, je to inak Maxo Mikloš, mhm. ktorý je autor, producent tejto skladby. A on, prosím ťa pekne, si ide robiť svoje prvé vlastné autorské epečko. A na prvú skladbu v podstate si prizval myselfa ako interpreta. Toto je ako keby ten prvý single z toho jeho pripravovaného epečka. A jedného pekného dňa, keď sedím v aute, tak mi zazvonil telefón a volal mi Maxo, že počúvaj, no a my sme mali takú connection, lebo rok alebo dva roky dozadu bola jedna skladba Magnet, moja, kde mi zase robil feed JL. A vlastne malý Maxo produkuje Yaleové skladby, mm -hmm. oni spolu sedia pod Illuminate Production. No a Max sa mi zavolal, že teda má takúto vec s myselfom a že by chceli do toho feed. A ja že, ok, jasne, pošli, určite. A je pravda, že ja som asi tak už takú dlhšiu dobu vysielala také nejaké asi signály tam hore, že by som tak možno, že sa aj rada zabrdla do tej trošku hip-hopovej scény, možno to trošku repovej scény, lebo málo kto o mne vie že ja som vlastne ako malé e, krpaté detsko začínala v hibopovej skupine like? tancovať. Mm -hmm. Volali sme sa že Baby Street Girls. Mm. Pozor. No a takže ja ako keby ten hiphop úplne, že vlastne môžem dosť dlho, ale tak nejak sa tá cesta uberala proste iným smerom, však e, asi sa všetko deje nejak, jak sa má. Určite. No a teda mi to poslali, ja som si to vypočula a ja že yes, ty kokšo. Tak som utekala domov, niečo, nahodila som nejaké také akože kvázi nejaké linky, napísala som, naškrabala som nejaký text na papier, ktorým tak som mňa nejak vyšiel, že rýchlo, šup, šup. Potom sme sa stretli v štúdiu, tam som prvýkrát vlastne a spoznala, Miša. Vy ste sa nepoznali prvýkrát? My sme sa vôbec nepoznali. Aha. Tak ja som ho akože evidovala, samozrejme, nejako. Uh... Ja nechápem, že stále má hlas. A ja? Ja som mu to povedala. To je extrém. mišo, jak môžeš takto spievať no. teraz? Hapovať, alebo čo to vlastne je. A, no a tam sme sa spoznali a musím povedať, že uh, malokedy sa aspoň mi sa to malo kedy stalo v štúdiu, že sme sa stretli taký akože kreatívny tým. Uh -huh. <laughs> že vlastne okrem Myselfa a Maxa tam bola ešte Saška Ukalova, ktorá chytila ten môj škrabanec na tom papieri a dala tomu nejakú hlavu a petu, by som to tak nazvala, trošku to učesala. No a spolu sme vlastne dokončovali tú vec na mieste. S Maxom sme varírovali linky, pojmyšľali sme bridge a neskôr vlastne aj nejaké tie čo sú, to sa volá, že Edlipsy, tam niečo, to je ano, jedno. Áno, áno. A... sa s človekom, ktorý má dva hibopové albumy, žiaľ sa nepredávajú, tak ale viem, o čom <laughs> no, tak potom vidíš. Takže vlastne skladba je na svete a ja sa s nej mega teším. Ja neviem, ja, ja, mm, ja ju mám hrozne rada. Mm -hmm. A vlastne asi je mi aj úplne jedno, že či, mm, či, sa s tým niekto totožňuje, ale ja ju mám hrozne rada a tak nejak mám pocit, že ju má rada ju má aj myself. Tak, tak ja to... si myslím osobne, že teraz by si mali diváci tú skladbu vypočuť a ja by som mu tam rovno teraz strihol. Čo ty na to? Ja úplne súhlasím, budem sa tešiť. Tak ju odštartujem. Derejde, milí poslucháči okay. Európy 2, počúvajte teraz Nelu Podciskovú na Futuringu s Myselfom a ich pesnička nová s názvom Neprestanem dýchať. Pusť bráško. Pusť bráško. Ale toto bol jaký krásny vstup do pesničky. To bolo krásne. Fuch. Prečo ja nerobím ránu show? Dobre, no. uh, takže, takže toľko, to, toľko mm -hmm. to k tvojej novej pesničke, k Myselfovej. No. Ale ty okrem spevu uh, hraješ, uh, tancuješ? Mm, dá, to ma baví veľmi, ale ako nenazvala by som to, že to no, je takto, profi... aj mňa baví tanec. No, vidíš. A ja ho tiež nemôžem nazvať profi, ale oproti, ja oproti tvojmu je to veľmi, veľmi, ty si teda veľmi, veľmi profi, Takže netreba byť skromný. Treba si povedať, áno, viem to. Nech tých ľudí porazí. Ináč, no, to už si hovorím tiež niekedy. Tribitka, ten keksík. Ako? Tribitka, ten keksík, to no. si vlastne. Tri v jednom. Tanec. Hej, hej, Hraješ. Tribitka a ešte aj. Viednom. Spev. Vidíš? Hey, hej, čo, čo ťa z toho baví najviac? Vieš o spievanie. Um, spievanie to bola vždy moja taká najväčšia srdcovka. A tak som to aj zacítila posledné roky, vlastne aj keď som sa ako keby vracala, volám to, že odplynok, nejak naspäť na, nejak na scénu, tak som sa chcela viacej venovať hudbe. Lenže je pravda tá, že tým, že tá moja cestička bola taká nejaká ako keby inakšia predtým v rámci muzikálu, divadla, proste televíznych projektov, tak som vlastne nemala úplne vytvorené takéto vlastné portfólio nejakej hudobnej scény, aj keď mám jeden album vlastne že z roku 2013, ale to nikto netuší. Poznám. Storočný ináč. Dobre. Aha, aha. A jak si um, som ako keby mala pocit, že vlastne sa tou hudbou úplne asi neviem tak uživiť. Čiže som ako keby riešila skôr to, čo ma vie uživiť, mm. a to sú televízne projekty. No a potom to sklzlo do až takej sféry, že vlastne ľudia ma prestali úplne vnímať, že akože spievam, ale viac ma vnímajú ako herečku. A chcem sa dostať k pointe, že keď som sa vrácala z tej materskej, tak som si hovorila, že ja idem spievať, ja chcem, akože proste, že mňa toto baví, ja to chcem robiť, ja prečo Aj. to nerobím. A prosím ťa, dostala som takú ponaku, ponaku. Uneku som, ale dostala, v uneka som dostala a tak som tam zase tú ponuku prijala a zistila som, že teda ten seriál, ktorý sa mal točiť 3 e, mesiace, sa točil 3,5 roka, čo je samozrejme super, lebo to malo nejakú, sásako, nejakú peknú odozvu od divákov, ale ja som zistila, že pri tých deťoch už no chance to mm. do anything else, takže som sa sústredila vlastne, tú energiu som sústredila na ten jeden projekt a na deti. A prešli tri roky a vlastne ono, ja tú hudbu robím, len ju robím veľmi, veľmi pomaly, ako hej, keby. A hej. nie úplne tak, ako si to som si to tak nejak no, predstavala. Ono, ono, medzi tým, koľko ľudí vydáva stále veci tak, von a človek si medzi nimi zapadne. Tak, akože, tak, teda, a dneska je to naozaj to... taká doba, že proste ty, keď nedáš ten single jedenkrát hey. na mesiac, tak proste tie, tie veci idú úplne, oh. že čau papa. Proste my žijeme úplne inú dobu. Takže nejaký, akože ja chystám už konečne konečne tento rok vyjde ten album, ale presne ako hovoríš, že vlastne už aj ja mám pocit, že že už by malo to ísť ďalej. Hej, Hej. Že, že tie, ale nechcem sa toho vzdať, chcem, aby to bolo von, chcem, aby, chcem to nejak uzavrieť, tú kapitolu, bude sa volať Cesta. Takže to bude mapovať takúto moju cestu, keď som sa vrátila z tej materskej. No, že, že teda... Takže bude to všetko po materskej? Ano. Alebo aj predtým tam nejaké po, veci. Po, po, po. Po, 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 po. Zmenil sa tvoj život? Pred nie. a po. Pýta sa to, ale viem asi odpoveď, lebo ano, sám som otec no, teraz. No, sám to A tak, mm -hmm. ak si prišla, som ti povedal, že klobúk dole pred každou ženou. Áno, aj, a aj ja ho skláňam. Akože hovorí sa, že klobúk dole pred každou ženou, že ktorá má dieťa, ale ja si myslím, že teda klobúk dole pred každou ženou. Ale tak. keď má dieťa, vychováva ho a uh, je to wow. Je, je to... Um... Mne to zmenilo samozrejme úplne všetko. A... Ty si mala koľko rokov, keď? 25. si mala prvé dieťa. 25? 25. Keby som ja mal 25 a niekto by mi povedal, že som, budem otec? Tak ho vy trošku. Hej, to by ma nenapadlo 25-ke ešte. Um, vieš čo, ja som to mala tak, že vlastne, my sme neplánovali ani jedno, ale to nevadí. Ale ja som to mala tak, že ja som fakt strašne skoro, ako keby mm, nejako proste začala robiť tento náš showbiznis. Si to dospela mm -hmm. A ja som to celé nejak preletela a proste mm, som sa ocitla v takom štádiu, um, ja to môžem povedať asi, že je to dnes také, podľa mňa hrozne preplácané slovo, ale že také, že trošku, že burnout, akože mm -hmm. trošku som vyhorela, už celkom skoro <laughs> na, na to, koľko som mala rokov a proste som si to nejak podľa mňa tiež privolala, že ja som si vlastne v tom čase, keď ja aj som mala po boku vlastne Filipa, s ktorým som si to celkom tak akože vedela predstaviť, tak som si to niekde tak vnútorne povedala, že keby sa so stalo, tak, tak sa so stane. A ono sa so to stalo a vlastne mňa tie deti úplne zastavili a ja mm -hmm. som mala taký strašný pretlak tej práce, že ja som 4 roky ostala doma. Normálne, že ostala doma. Fakt. Mm -hmm. Ja som normálne, že úplne... A vôbec si nič nerobila? Vôbec nič. Ja som akože, hmm. dobre, dobre, počkaj, kde tu som išla uh, presne takto náhrať nejaký rozhovor. Ja, jasné, no, aby sa vôbec ale že, proste... hey, ne, že, hey, že... že nebrala vlastne si nejaký projekt, ktorom nič. si vedela, že budeš tam musieť chodiť dvakrát ja do som... týždňa na ne, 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 Ja som prvý veľký projekt vlastne od, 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 kedy sa mi narodili deti zobrala, keď mala Lia na dva roky. Mm. To sú fakt, že vlastne 4, no proste skoro 3,5 roka som bola až čisto doma. A vôbec to nelutujem. Ani sekundu. Ani sekundu. Uh, zmenilo mi to úplne život. Dalo mi to zmysel života. Obratilo mi to moje priority úplne, že niekam inám. Ja som zrazu prestala tú svoju prácu vnímať tak ako predtým, že ty kokso, že teraz spadne svet, keď ja proste zaspievam zlý tón, alebo čo si mm -hmm. k mne pomyslí a čo si budú ľudia hovoriť a Ježiš Maria. A strašne som brala všetko príliš vážne. Ja som hrozný premyšľač, hrozný pochybovač a hrozne málo si verím, čo veľmi asi málo ľudí o tom o mne vie. To alebo... by som nepovedal vôbec. No, brutálne, brutálne. Mm -hmm. A no, dobre to hrám, ale neviem, takže, takže vlastne mi tie decka dosť dali taký odstup od toho celého, taký ako keby trošku nadhľad, že kde je ten zmysel života, upokoj sa, jasné, je, že jasné. Ako to. A samozrejme, že to je, um, je neopísateľné, to však to, čo no nemusím a, hovoriť. Uh, áno, to je pravda, hej, hej. A Filip, učíme veľa roboty. Hej, hej, vieš, čo má. A Teraz konkrétne úplne najviac asi. A jak ste to robili? Lebo ja sem tam mám doma vyčítané. Akože už teraz sme sa na všetkom dohodli, hej, lebo som menej doma. Hej, hej. Ale tak e, je to na úkor toho, že chcem, aby sme sa mali dobre. Samozrejme, nechodím po diskotekách. Jasné. Aj keď niekedy. Po, tej, po tom mojom vystúpení, už keď som na tom východe. Treba. Zas Vidíš, si. drobatko? Treba. Treba. E, Prepač. Ale ach, ne, takže... akože, neviem, kam to ja mám hrať. Ale ja to už vlastne... My sme si tiež tým prešli. Akože my sme mali dokonca obdobie, kedy sme si vlastne uvedomili, dôležité je si to podľa mňa uvedomiť, že my sme len tak akože fungovali vedľa seba. Mm -hmm. Úplne, že my sme išli do takého stavu, že vlastne my sme vôbec nežili nejak že spolu. My sme si žili každý svoj vlastný svet, svoj život. A vlastne potom sme na to prišli, že asi to tu není nie je ok. No je na to dôležité prísť, lebo potom mm -hmm. to ľubí odísť úplne. Tak, presne, presne A tak. ťažko sa to zachráňuje. A tie deti to ináž aj tiež dosť preveria. akože celý ten vzťah. Viešia ja, ja obdivujem ľudí, ktorí sú zle na tom vzťahovo a že poďme to zachrániť a spravia si dieťa. Chú, tak to není moc dobré. To, povedz mi ak môžu byť spolu. To sa nedá. To sa nedá. No. Toto práve, že to decko vlastne úplne od základu celý ten vzťah, lebo je veľmi podľa mňa aj málo, ako keby. Tak ja chcem tu mudrovať, hej, vôbec neviem, jak to je, ale čo ja mám taký pocit, takže niektorí muži mm, nevedia vlastne ako keby úplne si, alebo prijať to, že teda tá žena. Ma teraz faktu pozornosť inde a že je to asi prirodzené, že vlastne fakt ten chalan, ten chlap, ten muž, ten partner je tam proste, no bohužiaľ, na chvíľku je trošku menej. Ja by som to napríklad povedal, takže tak ako taký vzduch. No mm, nie, je to sa Vieš čo, tak. napríklad ja to vidím aj doma, že Laura Vežu ide uspávať a tá malá naša je, no tak má moju krv, takže... Uh, je náročnejšia, hej. A mm -hmm. to proste vidíš, že je s ňou uspávajú, aj uspava, no, aj ja keď niekedy som aj 2-3 hodiny sám pri tolke. Ja. Teraz už na teraske. Mm. Asi decibína. Um, počúvaj, vieš, čo je najdôležitejšie o tom komunikovať? Asi. Rozprávať. Rozprávať, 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 rozprávať. Ja to znie ako hrozné kliše, ale podľa mňa najväčší, najviac dôležitá vec v tom vzťahu je záujem. Ja si myslím, že keď ja som začala cítiť, že napríklad, že ten Filip stráca záujem, ako keby uh, o mňa alebo on mal pocit, že ja oň ho, tak, tak tam začínal ten taký akože mm -hmm. tá, tá kritická, ten kritický moment, že aha, že tak ty vlastne riešiš iba ich a ja som tu vôbec neni, ale že to v celé je to podľa mňa o komunikácii a aj o nejakom podľa mňa trošku ako to, tolerancii, určite, jeden určite, voči druhému, že nájsť tu nejakú strednú cestu, mm. no, ale je to prf, akože my sme si tiež prešli hocičím. Mm. A to asi, ja si stále myslím, že podľa to je všade, asi, hej. akurát ľudia asi, hej. Uh, sú niektorí takí, že mm. radi ukazujú na Instagrame, alebo celkovo hovoria iba o tých pekných veciach, mm. ale dokáže to byť niekedy veľký záhul. Mm. Takže ja, ja som si to všimol, vieš, kedy keď moja Laura vlastne mala, však jeden začiatok bol akože ťažký veľmi, mm. náša proste iba, iba revala. Mm. Ale že pozri sa na iných, že všetky, všetky majú vysmiaté babetka Čísi. na Instagrame, hovorím, indrovatú, ale oni tam nedajú tak plače. Ja Čísi. som dala plače. vieš, mne to bolo jedno. Samozrejme, ne, to, um, Instagram je úplný. Jasná ilúzia. Je úplný fake. No. Akože úplný. To je presne ako tá fotka toho jablčka, kde je na jednej strane máš pekné jablko a z druhej strany vlastne je to odkusnuté. Hey, presne. Ale priznám sa, že aj mne sa to stáva. Je veľmi ľahké, ako keby som do toho spadnúť. Mm -hmm. že, že a to pritom si myslím, že ja teda nemám už úplne, že 14, ale normálne sa prechytáme pri tom, že kokos, ona sa má tak dobre a ona chodí na dovolenky a ona je tam a ona cestuje a ona toto. Ne, že halo, halo, upokoj sa. Ne, no. <laughs> sa prepliskám sa trikrát, čiže čo už to musí byť pre tú mladú generáciu? Akože ja ich obdivujem. Teda vlastne držím im palce, aby to prežili. Budú hmm. sa s tým musieť popasovať. Ale tak všetci sme sa nejak s tým vyrovnali s tým, no. čo ide. Mm. Teda má prísť. Takže nejak to dajú. Hádam. Budú musieť. Palce. A vzhľadom k tomu, že naše deti majú strašne skvelých rodičov. Presne. Vieš, nebudú presne. mať problém. Presne. No. Oni budú istotu bezpečie. To, to presne tak. Prídu domov, náspäť, to je koniec, to budú vedieť presne. Včera sme o tom mali debatu inak, presne pred spaním. Keď môj syn sa ma pýtal, má 8. Kedy dostanem telefon? Nedám telefon. A ja čo nemá? Ani tablet, ani telefón? Čo telefon. si? Akože, jasné, sem tam, o, takto. My sme mali obdobie, kedy on už začal byť ako keby, že teraz riešil už iba hry, lebo mal iba na tablete tie všetky mm. Minecrafty a tieto veci. A tak som to stopla tak, že vlastne hrá iba raz za týždeň na hodinu. Lebo teda on je presne ten typ, že jeho to tak strašne baví a on by proste nič neňarobil. nerobil. Mm. Absolútne nič. No a tak sme to úplne akože úplne stopli, len tam je najhoršie, že... Ja neviem, ja neviem, ako toto budeme riešiť. Že vlastne všetci jeho kamaráti, všetci kamaráti z ulice, všetci kamaráti proste zo školy, že všetci chodia už s telefónmi, s hodinkami. No, ja si to, myslím, že tomu sa človek nevyhne. No, Akurát to. to vie oddialiť. A čo je na druhej strane, takisto super. Vieš to oddialiť a potom korigovať doma nejak. Ja sa budem snažiť, no. budem bojovať, jak sa len dá. Budem A to sa dá podľa mňa naučiť nejak dieťa. Aby on vlastne ako podľa mňa pochopil, že chce mu dobre. Že no. ja mu vlastne no, hlavne myslím, ja si myslím, aby neboli na tých sociálnych sieťach od mladú. To je strašné. Akože naša rok dva mesiace už je na Instagrame, ide si ho veľmi, mm -hmm. ale... Kokoz, ja som ti skoro uverila. Chápuš? Ja Nie, Ja by som, akože toto je vec, ktorú by som sa nedovolil. Ty kokoz, Vieš, si. má čas na to. Dosť. To, ako, že uh, že to a, úplne vôbec. A fakt no. normálne schopná rozmýšľať mm -hmm. na takými vecami, lebo tam sa dokážeš popaliť. Tam aj na to sú jenomé, že nejaké proste mm. ne, sú, <laughs> výskumy, vedci potvrdili. <laughs> no, Americkí vedci potvrdili. Je to tak, no, no je to pliaga. Je to, je to pliaga, je to. ktorá má momentálne je to. Uh, živí. ťa, te, Aj teba si troška živý Instagram, ano, ne Živí. A dobre? Uh, vieš čo, no tým presne, že ja, uh, to není úplne taký ten môj core job, uh, že ja naozaj... Robím aj ako keby teda vlastne tú telku a, a tú hudbu, tak e, úplne nemôžem povedať, že ma živí, akože m, samozrejme mám tam určité spolupráce platené, mm -hmm. ale asi si viem pre sebe, že by to mohlo byť úplne niekde inde, keby som sa tomu reálne venovala, len ja proste na to nemám, ja na, ja na to nemám čas. Nemáš na to čas, alebo si taká, že ani by sa ti do toho moc nechcelo? No, priznám sa, že mi netrvalo hrozne dlho, kým som sa tam vôbec objavila. Ja som tam vlastne, nie úplne dlho, ja som na tom Instači tuším dva roky. tak krátko? Uh -hmm. A uh, ja vlastne vôbec neviem ani prečo. Ale mňa do toho už strašne dávno všetci že toto, čo robíš, kde si, čo robíš, musíš a v našej práci a musíš, a ja si tým fakt, že vlastne od tých nejakých 15 furt ma niekto niekde riešil a furt niečoho bolo veľa, tak som nemala úplne potrebu proste s tými ľuďmi, mm. že čo ja tam s nimi zdieľať, akože ja idem na vecku alebo že čo. Jasné. Že mi to prišlo strašne také, že... že m -m. A potom ma to brutálne chytilo. Akože keď som tam prišla, tak o nejaký mesiac, dva, ja už som nič nerobila, ja chodila s telefónom, strašný influencer a strašne všetko. Ale hovorím, že tým, že ja strašne veľa času a energie venujem niečomu inému, tak Um, mám rada, dokonca ma to baví, dokonca um, si na tom ako keby idem v tom, že veľa ma tam veci inšpiruje. Mm -hmm. Snažím sa aj sledovať ľudí, ktorí sú inšpiratívni, že má to čo podľa mňa, má to čo povedať. Určite áno. Ale uh, asi by som to úplne nevedela robiť tak úplne naplno. Hej. Neviem. Neviem, možno, možno príde ten čas. Možno Ale tak ono vie, že podľa mňa treba to, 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 korunka ku korunke a zrazu ani nevieš jak. A je ti dobre. A 100 tisíc eur na mesiac na určite. <laughs> Okay. Jo, Áno, by. tak sa máme, dobre, samozrejme, srandujem, ale vieš, ak to myslím, že proste ano, úplne súhlasím. Treba, treba robiť, pokiaľ to asi ide. Je nejaká spolupráca, ktorú by si hneď povedal, že určite nie? Nemusím akože menovať nejaký produkt hmm. alebo niečo, ale že či si máš nejaké také hranice medzi týmto, ja aj alkohol by si napríklad spravila? Vieš čo, dostala som minule presne takú ponuku, no, záležalo by asi, že aký, tak asi by som nešla opäť do vodky, to som neviem, či mohla povedať. Môžeš, tu sa rozpráva všetko. Jež, okay. Alebo nejaký, že tvrdší alkohol, lebo ja, ja ani veľmi akože to ne, nedávam, úprimne, ale taký nejaký aperol by mi vôbec neradil. Ja milujem aperol Ja milujem aperol. Ja, A, A vínko. A vínko. Teraz vieš, ak si dám dať? Prosiko. Aj, ale boli ma z toho hláva. Aj, aj, aj mňa. Ale tak ja sa so z toho veľa ne, ne... Ja si dám tak, že pár, pár ako... <laughs> neviem, kto to hovoril, ale že vlastne ľudia sa dožívajú najdlhšie tuším, alebo najzdravší život žijú Taliani, ktorí non pijú víno. pijú Ja som Červené. to pozeral a bolo to na Netflixe taký že, dokument. Pozeral to bolo. som to a aj tomuto Denisovi som to hovoril, no. ale on mi povedal, že aj vďaka tomu, že žijú komunitný život. Mm, že sú spolu. Ale napríklad ja, aj za susedov, ja dávam susede lapdance každý <laughs> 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 To je výborné. Každé ráno o 10.00 dám 20 minútový lapdance. <laughs> <laughs> Prepaž zdrobec, sa, dozvedela si sa, sa to. <laughs> uh, no, budujem tens. si komunitu, ale vieš skúsi na Slovensku budovať komunitu, no choď niekde do predajne a začni srandovať no. s predavačkami niektorí. Ta, no toto. Ne, to nemáme. Ináč to je hrozná škoda. No. Ja milujem Talianu. Oni sú geniálni. To je, oni húčia. On, húčia, húčia oni... Húčia, oni... sa tešia zo života. Oni vedia no. 3 hodiny obedovať. No. Ja som sa vždy čudovala, ako je možné, že oni sú takí chudí tí ľudia, že oni jedia, toľko jedia, oni majú 4 chody a furcu chudí. A to je kvôli tomu alkoholu tiež. Ja, <laughs> oni vlastne, a oni sú proste do jednej, do tretej rána hore, tam asi to proste vyskačú. Ja vlastne neviem, ako to je. Alebo že prečo dokážu toľko kávy piť? No dokážu, lebo pijú tie maličké, kde není toľko veľa kofeínu. Čiže no. to všetko má nejaké... A červený vinil vraj proste naozaj, že to on nejak spája tam nejaké bunky, synapsy, neviem čo v mozgu. Som ticho. No, to... oni podľa mňa veľa kávy vypijú a potom celú noc tr... A že kto, a ak dobre znie? On tá schudne. Sa... Že? Oni neotvárajú ráno o 7. Ono o 1 otvorí, otvori, takže tak. on sa vyspí. To o 3 a o 3:00 si <súr> znova láhnuť. Má siestu. A o 3:00 má siestu, hodinku a pol. Presne. To ja, si da červené víno. Presne, to je aký život. To sa dobije. No nič, milí Slováci. Mm. Italové jedou. <laughs> Takže, no. to, keby, sme sa inak tebal, keby som sa ťa mal opýtať, že ako uh, akú máš najradšej destináciu, keby si... Hey? No ježiš. Aj tú kuchyňu máš rada? Milujem. Ja mm -hmm. všetko milujem tam. Umenie, kultúru, jedlo, kuchyňu, e, históriu, ľudí. Úplne, úplne. Oni sú takí živí. Takí, akože... Oni, no, sa vedia tešiť. Aj, vedia sa tešiť. Trošku. No. Viac. Uh, inak ale to je aká halúzne, že keď prídeš niekde inde, troška, keď človek cestuje, mm. aspoň tak trocha a že má taký rozhľad, mm -hmm. že prídeš proste fakt, že niekedy kúsoček ďalej od nás. A nemôžem povedať, že všade to je tak, u nás na Slovensku sú aj, kedy zastranujú, že sú v pohode, mm. ale je to, je, to, je to málo tých ľudí. A že keď niekde prídeš hranice ďalej, tak už to tak je. je. Hopčip a už sú lepšie. Ja už to na letisku cítim. Mm. <laughs> ja to je hrozné. Ja to Nehrozné. To ne no asi to niekde tak neviem, či to máme niekde v sebe, alebo proste to, tou históriou, že sme boli furt nejak ako pod nejakou nadvládou niekoho, alebo proste cítime v sebe nejakú, nejakú, takú, nejaký komplex. Ale ja už na, na letisku, keď proste priletím do Bratislavy, tak to je zrazu úplne iný svet. Mm. A ja si myslím, že mm, to, čo všetci hovoria, že vlastne že cestovať, alebo že cestujte, že, že, že to je celkom dosť dôležité. Že vlastne, Určite, že to vôbec nezdá, jasné. Ale že ten človek naozaj vidí ten svet, že vidí, jak tí ľudia fungujú, ako majú kultúru, jak sa správajú jak zrazu aj, keď zmeníš vlastne to prostredie, v ktorom žiješ, tak ty naozaj ako keby aj vypneš a máš taký ten úplne, že fakt ja, ja, vždy, keď sa vrátim, aj keď sa mi strašne niekedy nechce, z takých, že napríklad, že úplne, že na tri dní na víkend, že ma niekto donúti, donúti. A presvedčí, že poď prosím ťa na tie 3 dní a no. ja, no tak akože mne je stať 3 dní, e, aby som dala nejaké produkcii, že proste 3 dní tu nie som, že celkom je to nejaký náročné, tak, e, som vždy šťastná, keď idem a keď sa vrátim, že mi to fakt ako keby dá zás nejaký nadhľad, ďalší rozmer, že to cestovanie je super. A človeka to dobije. A ja. máš nejakú takú naj najhoršiu destináciu, kde si zažila proste strašné peklo? Mm, čo ja viem, ty brdežko, uh, Asi ani, asi ani nemám. Um, akože mám iba v také situácie, že ma napadá, že ja neviem, vo Francúzsku, keď som bola, tak tam sa so mnou nikto nebavil anglicky. A na letisku? Vôbec nikto? Vôbec. Vôbec. No že ja som začala rozprávať na tú <laughs> pani na tom letisku. A on nám poslal. A nič. Normálne, že ignorácia brutálna. Ale inak ma takto v momente teraz hneď už nenapadne niečo, že by sme mali nejaký, niekde nejaký, nejaký, nejaký zaťažkávajúce. No, ja iba tak, ako či sa ti náhodou niekedy nestalo niečo pri cestovaní. Hm. Á á. Som nudná, ja viem. To je, ja je dobré. No ale takto aspoň sa vidí, že sa cítim, lebo ja anglicky viem iba keď... Já som pri tom víne. Ale troška si musím dať vínka, A ja keď som na letisku, tak ja iba pozerám, ona mi niečo rozpráva. A vždycky iba... No ja vadí. Ja sa učím často pracovať. Vypípate. S k***nom. Uh, čo, ja, <supravene> čo už narobíme? Takto v živote je. Uh, yes. Ty máš, máš, vy ste nezobratý. frajera máš. Uh -huh. uh, sorry, a máš priateľa Filipa, túmu, uh -huh. uh -huh. To sme aj povedali. Uh -huh. On je operný spevák. Uh -huh. Aj herec, samozrejme. Dúda im nejak dobrú rolu, ľudia no. ho milujú. Uh -huh. <laughs> Ale zase dobre. nie? Tak akože ja to dobré hráč. Ja, Ľudia mňa... ho neznášajú. Mňa sa novinári pýtajú, že či kde on čerpá ener, uh, energiu, aj to, kde on čerpá inšpiráciu. Ja no tak zatiaľ ma doma nebije, neviem, zatiaľ ma neznasilnil, neviem. Ja neviem, čo sa za otázky tí. Ale koca. povedz mi toto, že jak môže človek spoz... akože niekde, random človek stretnúť herca a neznáša ho na základe toho, že hraje postavu. Ja... Ja, ja na toto nemám odpoveď. Ja, si, ja som zažila časy ešte burlivého vína, kde hrala e, Henrieta Mickavičová e, zlú postavu. Áno, ja som to inak aj sledoval. A aj jej tom. nechceli rožky predať v potravinách. Vážne? Mm, no, má, že, že taký extrém. Tak ale čo má čo žrať rožky, keď je zlá postava? <laughs> Dobre? Nie, je to ale Takže hrozné, je, je to hrozné. Vieš čo, vôbec, vôbec tomu vlastne nerozumiem. Ja sa na tom vlastne iba smejem, že, že bože, on je tam taký zlý, on je, tam tá, on je hrozný, to on taký je, ale není, on to hrá, to je hmm. proste jeho postava. A ako to vnímajú tvoje deti, teda vaše deti? No, to je celkom dobrá zaujíma. téma. Hej, vieš čo, on ešte keď hrál pred tým bože, oteckovia, tak tam hral takého excentrického ukričaného typka, ktorý proste ho bolo všade veľa a fúr sa s niekým hádal a furt niečo. A my sme pak párkrát vyskúšali, ešte boli menší, že teda však, akože, nech si to pozrú, alebo teda proste boli sme doma, tak sa to zaplo, alebo preplo. A oni to vôbec nevedeli rozlišiť. Akože deti vôbec. Naše mm -hmm. deti, oni proste, že, a prečo tatenko tak kričí, a prečo on sa s ňou háda, a prečo on je na ňu taký, takže ja som to úplne stopla. Aj. že koniec, neviete nič pozerať. Teraz už to trochu viacej chápu. Už sa ma na to ako keby pýtajú, už, už rozumejú, že mama ide do roboty, že ja som dokonca veľakrát proste ich zobrala aj na plac. takže oni aj vidia, napríklad veľakrát videli aj scény, kde som sa musela s niekým objímať, mm -hmm. dokonca mi tam niekto dával pusu. Uh, Majomitaž konkrétne. A presne sa Maliana opýtala, že a to, pre, a to čo? A, a úplne bola z toho hotová. Ale tak ja, ja si ja viem predstaviť, ono to musí pre tie deti, hej, vieš, hej, je to hej, také. Hej, ale oni už teraz, už ak sú trošku staršie, oni majú že 8-6, tak už to začínajú rozlišovať. Hmm. Už, už ako keby predtým sa proste moja malá pýtala, že ona chce ísť za mnou. A tak išla do tej telky, že ona chce ísť do tej telky. Jasné. <laughs> že ona na... Teraz už sa ma iba pýta, že vlastne prečo sa s ňou nikto nechce fotiť. <laughs> A to, a to som sa chcel inak opýtať, že určite sa vám stáva, keď s Filipom idete niekde s deťmi, Jajú. že sa niekto chce odfotiť? Ale nie je to také strašné, akože sem tam, jemu sa to stáva asi častejšie, lebo ja mám také šťastie, že ja keď nemám make-up, mňa ľudia nespoznávajú. Je ja vôbec, je ja. <laughs> naozaj, oni si sem tam tak akože, ale vôbec, vôbec to nie je také že by, že by proste. Hej. Mm -hmm. Tak, on kde sa pohne. Mm -hmm. Úplne, že kde a decka čo na to? Oni sa tiež nanominujú na fotku? Uh, najprv to tiež nechápali, podľa mňa, to nejak vôbec akože nevnímali a teraz už sa ma pýtajú, že, že maminka a Lianka sa ma milé, a pre, prečo sa so mnou nechcú fotiť? no tak veď, lebo ja ťa chránim, že ja, ja, ja proste neviem, no tak odtedy sa fotí aj ona. Aj, aj, aj. Fotí sa aj ona, ale tých ľudí prosím, že teda nech jej dajú okuliare. Jasné, Aspoň. Jasné. Že nech to není je úplne že všade. Aj, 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 Takže aj, aj. mení sa to, mení sa to rýchlo, dosť sú vnímavé tie decka. musím povedať, že dosť sú vpredu. Akože aj, a nielen nie moje, ale mám taký pocit, že vo všeobecnosti tá generácia je, že že brutál. <laughs> že tak sú vpredu tie decka, aj čo sa týka techniky, internetu, YouTube, môj syn proste... On vie také veci, čo ja neviem. Akože hmm. on má 8. Takže, takže snažíme sa s nimi komunikovať normálne otvorene. Toto je naša robota. Toto je jedna postava, ktorú hrám. Toto nie som ja. Toto mám oblečené. Dnes večer idem na koncert, spievam. Um, um. Chceli by ste z nich uh, takých nejakých, také umalecké duše nejaké? Uf, Či je ti to úplne, že jedno podporíš ich v Hotičom? Určite áno. Že nejaké... nie. No On sa so tak býva, že ľudia niekedy také tie no, svoje opak. nesplnené sny tláčia no, do tých detí a... Toto by som veľmi nechcela, aj. aby som predala ďalej. No mne stačí, bude chodiť. I... <laughs> Milujem. Presne tak. Mm Hej. -hmm. Ja. Uh, akože podporíš? Uh, ja absolútne, ja, som, tom, čo... ja, ja úprimne si myslím, že Hektor je mm, ako keby úplne mimo tohto. Mm -hmm. On to tak aj mm, nejak... Neviem, mm, mm, ja ako to nazvať, či to je taká nejaká jeho obrana. Keď bol bábo... A ja som mala nejaký také, že som sa musela rozospievať doma pred nejakým koncertom, tak on začal strašne srdce plakať. Takže má ja, dobrý spev? Podľa mňa asi zle a keď spievam. Sa asi zle spievam, to je jedna vec. A druhá vec, a on to má, že dodnes, že on vlastne minule mi hovorí, počkaj mamina, ty, čo to ty máš za robotu? Čak, uh, ty môžeš ísť pred tých ľudí a niečo spievať? Že to je strašné. <laughs> ja hovorím, ja, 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 no, že však ja viem, že ja mám, akože, však ja mám nervy, akože veľakrát ja by som to v živote nedal. Ja že, no však, veď, ja tiež som niekedy veľmi akože pokakaná, že to je proste prírodzené. No prečo to robíš? On no, tak, lebo mňa baví spievať, ale nebaví ma to všetko okolo, no, ale baví ma spievať. A niekedy, keď som, som tak doma zavretá v takej izbe, niečo si tam púšťam, niečo si snažím, s, neviem, skúšam, spievam, hrám. A on príde, že a ty máš, ty máš, takú zvláštnu robotu, ty sedíš a spievaš. Čo to je za robot? Ale ja, <laughs> ja te, vieš, povedz, dole. Viedcka, sú super v tomto. No, Takže, uh, e, no. Ale chcem viac. tým povedať, že z neho aj tak cítim, že on je ako keby viacej do toho športu. Jeho hrozne mm. baví futbal a tam sa celkom tak, z čoho sa veľmi teším, lebo má veľa energie a myslím si, že ten šport je úplne že základ pre tie detská a dosť mu to pomáha aj v rámci disciplíny a tak ďalej, takže, takže sa teším, že si našiel niečo, čo ho baví. Lianu baví veľmi tanec, ona v kuse niečo robí, v kuse tancuje, spieva, hrá, ale vieš, každé devčatko tancuje, spieva, hrá, chce byť baletka a Aj. proste, čiže to ťažko posúdiť, že či ja, ja som povedala, a to stojím si za tým, čokoľvek budú chcieť v živote robiť, ja budem stáť za nimi, nech je to hocičo. Aj, tak ono treba to podporiť, tie deti. Ja keď si uvedomím, keď som ja bol mladý, Ježišmarja. No, um, No poďme k tvoj tvojej mladosti. Ale nie, ja, si, ja som... Ja bola som, si aká? Ja počúvala si rodičov, alebo postavila si hlavu a išla No moja si... mamina hovorí, že ja som bola úplný aniel. Že tak. nevie, kde sa stala ja. <laughs> že, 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 kde sa to proste zlomilo. Ale nie. Uh, nie. ja mám brácha a brácho bol čert. Mm. Absolutne. my sme boli taký protipol. Brat je mladší alebo starší? Starší. O dva roky. A on bol, že čert. Úplný čert. On sa vš, proste, no. On sa všade byl, všade mlátil, všade mm. všetko celé zle. Ja si pamätám, keď sme boli mladí, chodili sme to zne hrozné. E, chodili sme sem tam na nejakú akože teda, diskoteku alebo čo to bolo do klubu. Môj brat sa všade mlátil. Tykoľko som mal, ja neviem čo, aký face, proste ho chceli všetci Hej. byť. A ja furt len som pozerala na tú bitku. Takže, a ja som Takže sa nikdy všade... si nedošla a nedala kopačku tomu druhému. Né, a ja som sa pozerala. A chodila som všade s ním a všade ma chránili. Lezlo mi to na nervy. Aj. Znašala som to proste, lebo ja som nemohla mať žiadno frajera. Na mňa sa nemohol nikto pozrieť, lebo ja, ja som mala všade brata, ktorý, ktorý proste tam bol. Ale dnes sa na to pozrám inak a vlastne som si tak aj nejak vysnívala, že by som tiež presne tak chcela, že syn, dcera, že aby on ju proste chránil, lenže moji dvaja sa iba hádajú. Ono to ale príde. Mm, neviem. Ono to príde. Vieš čo, moja sestra, ona je staršia. Mm -hmm. Ja som moc nechránil, lebo ja už som bol na vozíku, keď sme išli na diskoteky, takže, takže e, nič moc, ale podľa mňa sme sa hádali, hádali, také obdobie bolo, keď sme boli mladší a potom dlho, dlho sme Hej. chodili a parili spolu, no jasné. Ja, ja, stále tomu verím, že to príde, že Liana ho miluje, ale neviem, či Hektor tým, že proste tak ona bola druhá, že či tam bolo nejaké žiarle, asi určite áno, ale ja si myslím, že sme sa to snažili proste nejako vykrývať, aby mm. nemal ten pocit, že teraz je na nejaké vedľajšie kolaji, takže neviem. Ale hej, no, on je, on je z naša babi. <laughs> proste ja nechce s ňou byť vôbec. Takže uvidíme, uvidíme, možno sa to zlomí. No ale späť ku mne, ja som teda v raj bola v pohode. Um, čo sa týka školy, nikdy som nebola úplne, že nejak akože vyslovene mm, že bifla to vôbec, ale nikdy som nemala dvojku zo správania. To som mm, ako, že, to, je super. to som nudná, ja viem. No ale, ale a strašne som bola asi aktívna. Chodila som na všetko možné. Fakt. Ale väčšia stranda, že bola si aktívna, chodila si na všetko možné, spievaš, tancuješ, robíš toto, toto, toto a máš stres. To je inak zvláštne. Ale ja si myslím, že že to je dispozícia. Teda, to je taký balíček. Mm -hmm. Asi predispozícia, niečo, čo mám aj podedené. Potom je to uh, povaha moja, proste nastavenie nejaké. A potom je to to vlastne, že som v veľmi podľa mňa krehkom veku, tých 14 rokov um, zažila um, celkom také akože zvláštne situácie, ktoré možno je úplne nebolo na mieste ešte v tých 14 Jasné. rokoch. A nejak uh, to ten proste môj stresový hormón presiahol mm -hmm. ten level, ktorý, ktorý asi mal. Takže, takže tam... Ja neviem, proste, ja neviem, tak som sa Ale tak narodila. Možno to ja to akože podľa mňa, ja to ako úplne chápem, lebo ja som typ človeka, ktorý pred vystúpením 3 hodiny nerozpráva. Ja som vieš, akom strese. Ale A to by roz... na mňa, nikto na mňa nikto nepovedal. Nikto nepovedal. No to Vážne, ti prísahám. Neverím tomu. Vieš, že sa Jerry sme, keď ideme vystúpať, Onže, že Braško, ty čo robíš? ja teraz som bol v Pezinku pred bolo tam nejakých 400 ľudí. Ja som <laughs> sa takto 20 minút prechádzal na voziku hore-dole a vypil som asi 2 litre vody, lebo som mal také sucho, ako keby som žral piesok. No tak ja mám niekedy aj ženu, že idem sa vyzvrackať. No, ja to akože reálne to chápem. No. Aj to každému sa snažím vysvetliť, že proste takto je a ja si myslím, že aj keď spravím 10 tisíc vystúpení, je tak, to vždy, tak? To, vždy to bude a nikdy tak. to neodíde. A môžem, potrebujem dojsť na podiu, chytiť mikrofón. Tak. A, a za povedať, pár minút je dobre. A už je dobre, že ja mám hneď už, už je v pohode. Mm -hmm, Ale mm -hmm. to čakanie predtým je ja také že... To isté mám. Tak vidíš, na teba by som to teda nepovedala, že v živote. Ja to nikomu. mám. Aj pred podcastami pred mám stres. Už nie taký, ale mám. A toto je také, že vieš, že nejde to live. Toto, ne to toto je také tvoje, že tu máš aj kľúd, toto je presne to je, tak, to, no. To, to je úplne hm. iné podľa mňa. To je úplne, že keď, Takže... Akože sú tu kamery, ale, ale je to také, že máš pocit, že je, máš to také intimčo. Áno. Keď ano, proste fakt tam aj vidíš tých ľudí, ak tam stoja s tou kamerou. No porno by som nevedel točiť. Mm. Miliónovo. Strašne by som sa bál, že ľudia obkúkajú moje polohy. Prepačte <rý> mi to, dá, tiše ten mikrofón. A že celé Slovensko, a že celé Slovensko, proste iš ide na bekýma a toto. Neverím. Toto je. To ja by som nespravil. To, ja som ja, no, to si ja vôbec neviem predstaviť. Tam si nepredstavujem ani... A to si vlastne ani nepredstavujem. To si ani netreba predstaviť, lebo tam už sa to aj ťažšie tým deťom by sa vysvetľovalo vieš, že mami nájde no do roboty, neviem, ale nevíš. to je, vieš, také, že mm. to asi nie. Uh, Nelly, uh, by, ja by som ešte vedel dlho rozprávať, a už dlho ideme. Ja si nechcem povedať iba jednu vec, že pamätáš si na tvoju prvú pusu? Hej. No ale toto bolo tak potmeúcky úsmev. <laughs> to bolo v škole prírode. V škole prírode. To je koľko rokov škola príroda? Koľko, koľko škola príroda? To je čtvrtak na základke? Ja neviem. Bože môj, ja som úplne stará. <laughs> no ty si mladšia do mňa, pozor. Koľko máš rokov? Ko. 36 budem mať teraz. Ale vy to ja máte som. inak, Bože môj. Vy, vy starete do... To je úplne iné. Nerežme to. Um, no, nás, no, v škole, prírode, na no, základnej škole. To je základná škola. Uh -huh. no? Tam som dostala svoju prvú pusu. Pamätám si to, aké by to bolo včera. Uh, mali sme nejaký presne tanček. Tancovali sme tak. Než, tak Čo najďalej od seba. Tak, sa držia dvaja. Jasné. A potom sme išli niekde tam za roh. Dostala som pusu. A to je aké pekné inak. A teraz tie deti už nezažijú toto? Oni budú blízko seba už tancovať hneď? Oni nezažijú veľa. Hm? Inak smutné. Ja som sa učil boskávať na flaške. Vážne. Ja viem, verím. Ja na ruke. Na ruke? Hey. Na tvojej? Hey. Hey. No, Dovolí časy. No, hm? Vieš čo, už len to, že už len ten, tá spomienka, jak sme chodili na, na ihrisko. Proste ja som celú základnú školu prežila na ihrisku. My sme boli vonku. My sme boli v kuse no. vonku. Tam sa hral futbal, tam sa hral hokej. Na ulici boli proste zavreté ulice, lebo tam hrali chlapci, mali tam bránky a hrali. To proste není už. Koľko sme vybijanú, vyhadzovanú. A si na, presne ako hovoríš, na ulici a to auto proste prešlo dvakrát za deň. No. A keď prešlo, tak prešlo, že zastavilo. No. A dneska ti tam ešte aj pekne stiahne okienku a možno dneska aj ľudia môžu zrazu cyklistu zraziť a pokračujú ďalej, lebo videl späť, akože sa postavil no. a do toho vlastne no. povedal, že nechcel vystupovať za auta, lebo i on je známy človek a nechcel, aby sa s ním niekto fotil. Nechcem menovať, ale král. Uh, každopádne, Nelka, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel do môjho hrúceho kresla. Ja ďakujem za pozvanie. Díky moc, ti palce v tvojej hudobnej kariére. Ďakujem. Nech ti to vyjde, nech ti to tento rok ktorá bude CDčko? CDčko, hej, v oktobri. Uh, a bude sa volať Cesta. Cesta. Takže milí uh, posluchači a diváci, kupujte. Kúpujte a počúvajte a maj sa pekne, nech ste zdraví. A vy, milí diváci, je piatok, takže na cestách opatrne jo. a sobotu, nedelu to dajte Natalianov. <laughs> S vinečkom. Čaute. Ahojte, ďakujem veľmi pekne.